Povedz, kto je tu podstatný? Ja som tu stredobodom. Povedz, kto tu má byť stredobod? A? Čo si zase zatajuješ? Ty si Vácko. Ty si Vácko. Poťapka. Mama, dávaj babať. Stratil som balans. Dobre? Ešte? Ešte trošku dáme? Čo si tam našiel? Čo si tam našiel? Ešte alebo stačí? Má minúta 40. Do 2, do 3. Čo si tam ty našiel? Kračka tam budú zavesená. Ha? Kračka tam budú Hej, tak zavesená. chodí len nafilmovať z hora. Ja aj dobré, odchod takto stopni. Pomo.